Dobre. No, toto by mohlo byť tebe blízke. Ty pracuješ s klientami, ktorí majú také akoby silné presvedčenie o svojej neschopnosti, bezcennosti, že hovoríme o veľmi silnom negativizme a to je seba znevažovanie. Máš takých klientov? Určite áno, alebo zase teda určite v nejakých aspektoch. A trochu premýšľam nad tým, že či toto nie je akoby istá forma ako teda takého toho sebacynizmu. Hej, keď si hovoril, že vlastne tí ľudia, ako, že tí cynici sú takí, tí nadvedcov, tak toto sú vlastne tí cynici možno trošku voči sebe, aj keď to tak nepomenovávam. Hej, že nedôverujú sami sebe, a opovrhujú sami sebe. Presne. Máš pravdu. Vlastne sa seba znevažujú, že to je vlastne tak, ako ten cynik znevažuje tých všetkých naokolo, tak títo vlastne vidia negatívne hlavne, alebo len, alebo primárne seba. Takže to je, áno, že to je taký ten denný, asi väčšinový chlebík, nie vždy, ale že teda to sú skôr ľudia, ktorí sú ochotnejší napríklad prijať pomoc, pretože vnímajú, že s nimi niečo nie je v poriadku a zároveň, že teda vnímajú tak, že teda tí ostatní možno vedia lepšie ako oni a že tí ostatní to robia lepšie ako oni a teda je tam, ak teda je tam nejaká tá miera tej zachovania toho kontaktu s tou realitou, že dúfame, že áno, tak títo ľudia si skôr vyhľadajú pomoc, než tí cynici, ktorí majú pocit, že s nimi je úplne všetko v poriadku. Lebo tí ľudia, čo majú seba zhazovačné presvedčenia, sa aj vlastne na rozdiel od cynika naozaj trápia. Áno, hej. Takto, on aj ten cynik sa trápi, ale iným spôsobom. Zdá, že cynik skôr trápi tých ľudí okolo seba. Ale on trpí tými ľuďmi, hej, v nejakom zmysle zase. A keby všetci tu ľudia boli vymenení a boli ako on, tak by to bolo dobré, hej. Kdežto ten, čo sa z teba znevažuje, tak on to tak vníma skôr, že áno, že s ním naozaj niečo nie je úplne v poriadku a teda, že ak by bola akási šanca, ale veľmi záleží, ako hlboko to je. Že ako je to presvedčenie, aké hlboké alebo aké intenzívne, lebo takí tí akože absolútni, no tak tí majú pocit, že už im nie je pomoci a že vlastne s tým sa nič robiť nedá. Lebo majú aj vo svojom živote množstvo dôkazov, že zlyhali, niekomu ublížili, kvôli ním niekto zomrel, alebo ochorel, alebo sa zranil. Áno, aj keď väčšinou teda je to takéto akože seba naplňujúce proroctvo, respektíve nie táto forma toho skreslenia, ale takéto, že vyberám si len, čo sa mi hodí. Hej, že, aby to potvrdzovalo. Aby to, hej. Moje presvedčenie. Že to moje presvedčenie je pravdivé. Je pravdivé, hej. Je to vlastne niečo také, ako možno poznáme také slože impostor syndrom, to znamená, že to presvedčenie o sebe, že nie som dosť, že som vlastne akýsi niekto podvádza. Že sa robí, že som lepšie. Že som a že vlastne, že veci, ktoré akože sú, tak ak náhodou niečo vyšlo. Hej, ale že tu zase môžeme sa pohybovať na tej škále od toho, že mám také akože sem tam zdravé pochybnosti o sebe, až po to, čo teda sa rozprávame o takom naozaj hlbokom presvedčení, že som neschopný, nehodný lásky, som bezcenný, nikto by sa nemal so mnou ani baviť, som hrozný človek. A či už zažil niečo, čo mu to môže potvrdzovať, alebo si iba niečo veľmi skreslene interpretuje, on to vlastne v tomto prípade je asi jedno, hej, tak to potom vedie k takému akýby ale zrúteniu do seba, že vlastne chcem chrániť ne seba pred svetom, ale svet predo mnou. Áno, presne tam. Že to potom vlastne vedie že nevstupujem do vzťahov, aby som tým ľuďom neublížil, alebo aby oni neodhalili, aký som hrozný. Hej, za tým je pravdepodobne akože veľmi taký akože intenzívny pocit hanby, aj keď nie je uvedomovaný, lebo vlastne hanba hovorí o tom, že nie, že mám problém, ale že som problém. A že to je naozaj, že ak ja som problém, tak to je naozaj že veľmi ťažká osobná pozícia, lebo vlastne ako z toho viem výjsť. Ak mám problém, tak viem to nejako riešiť, ale keď ja sám, a jasné, že sa bavíme o tom extréme, tak je to veľmi, veľmi náročné, pretože
A vtedy môže byť napríklad aj ťažké vyhľadať tú pomoc, pretože ja už som tak beznádejný prípad, že vlastne mne nikto nepomôže a vlastne ešte aj nebodaj tomu psychológovi by som ublížil tou svojou. Hej, ale dokonca aj tam by sa dokázalo, že som hrozný a by mi nevedel pomôcť. Hej, a potom takéto prežívanie, keď je spojené s tým hlbokým prežívaním hanby, ono vlastne môže viesť až úplne k sebevražde. K seba eliminácii zo sveta, lebo som taký hrozný. A čo asi častokrát sa aj deje. Hlavne keď to je keby dôsledkom naozaj po nejakej tragickej udalosti, kde cítim hlbokú hanbu. To môže byť napríklad, že spôsobil som veľké dlhy pre moju rodinu a vôbec si neviem predstaviť, ako to vyriešiť. Tak a keď cítim zodpovednosť za to a veľkú hanbu, že som taký hrozný, tak to môže byť, aj to vedieš, že tá sebevražednosť mužov je násobne vyššia oproti sebevražednosti žien. A je často, keď spojená práve s tým hlbokým pocitom hanby, lebo som neschopný, lebo som zlyhal. Lebo som zlyhal, aj. No. A zároveň stále treba povedať to, že to je stále akože len istá časť toho celého, lebo ten človek si naozaj v tom akoby zúženom prežívaní negatívnom vyberá len to naozaj negatívne. Z toho všetkého, čo robil v živote, si vyberie len to najhoršie a podľa toho tvorí kritérium, čiže tam treba povedať to, že to je dôležité vedieť si uvedomiť, že napriek tomu, že to ten človek tak prežíva, tak ak to aj on nevidí, tak ľudia naokolo, alebo minimálne tí odborníci, vedia vidieť, že tam sú aj iné veci. A nie je teraz o to, že aby ho presvedčili o tom, ale aby on dal sebe a im šancu proste nájsť to, že asi to tak úplne nebude totálna akoby pravda, to jeho presvedčenie, lebo už samo o sebe je živené vnútorným cyklom, ktorý len podporuje samý seba. No tu naučiť toho človeka nejakej sebalásky, sebahodnoty, sebaakceptácie, to asi musí byť strašne ťažké, ale to je asi tá cesta k tomu, aby sa aspoň trošku rozpustil ten seba znevažovací mechanizmus. A že tá cesta k tomu vedie cez to, my to poznáme v nejakých tých terapeutických smeroch, toto bezpodmienečné pozitívne prijatie, lebo len cez to sa vlastne učíme a zároveň, že to môže byť niekedy tiež také akoby náročné, pretože ten človek má pocit, že to nie je predsa možné, aby ma niekto mohol mať rád, mohol prijať, ale nevyhnutne práve cez toto sa to postupne učí, čiže ani to nemôže byť nejakým spôsobom ako zase z tej druhej strany nejaké také akože úplne super pozitívne, alebo tak, že tam stále musí prichádzať tá validácia toho, že rozumiem, že takto to prežívate a zároveň vidím toto a zároveň som tu a zároveň vás nejako vnímam. To sa nemusí verbalizovať, to je o tom, že tam s tým človekom som v tom vzťahu, ale že treba povedať, že čo sa týka takého terapeutického spracovania, že hanba je jedna z najťažších emócií. Hej. No dobre. Existuje ale nejaká konštruktívna verzia vysvetlenia, prečo sa toto ľuďom deje, alebo prečo toto ľudia robia, že je niečo na tom seba znevažovaní aj konštruktívne. My sme teraz hovorili o tom extréme, že to je ten extrém. A keď sa posunieme trošku na tej štále k niečomu takému akoby bežnejšiemu, tak ono to prináša zase nejaký benefit tej starostlivosti toho okolia. To je také bežné to, že niekto, väčšinou teda sú to ženy, že navaria a povede, že neviem, či sa mi tá polievka úplne vydarila, čiže už sama seba trošku zahambí v tom a ty už ten je výborná, nie perfektná, ono som to upresovala, nie je to úplne super, perfektná, aby som si ešte dosadol. Čiže vlastne už je to také trošku akože... Že pomáha to získavať pomoc. Keď ja poviem, že ja som psychológ, ja som také nemrehol, ja toto neviem urobiť. A iný chlap technicky zdatný povie, to je ľahké, ja to viem utržiť, ja ti to opravím. Že vlastne pomáha to, keď sme na tej škále seba znevažovania taký, akýby, že v
pohode, ale sami seba tak pokritizujeme, tak nám to môže pomáhať získať nejaký pozornosť, pomoc, náklonnosť, súcit. No, hej. Čiže v takej tej, nazvime to, že adaptívnej rovine to má, akože môže mať tento efekt, aj keď, no, asi to nie je úplne teda tiež také, akože, by som to povedal, že fajn aj pre toho človeka samého, aj keby sa nad tým zamyslel, že tak veď môže povedať, že tak to som to uvaril a už spadám bude A to sú také aj naučené mechanizmy z časti, ale môžu byť aj vnútorne naozaj prežívané, keď niekto má akby nižšie to sebavedomie, alebo krehkejšie to sebavedomie. Takže vlastne vypúšťate seba zhazovačné vety v konkrétnych kontextoch. Samozrejme, že my to teraz neopisujeme ako zámerne manipulatívne správanie, že tí ľudia sa tak jemne seba zhadzujú a dostávajú za to odmenu pozornosti a pochvaly a to ich, bez toho, že by si to uvedovali, to ich taký posilní v tom, aby o tom na budúce zase hovorili, že zas som to ja navarila a zas to není také, aké som chcela. A všetci povedia, ale však to je úžasné, však to je dobré jedlo. Alebo ja poviem, že ale mňa nikto aj tak nemá rád. A ty povieš, že ale ja čo mám. on to som. Vedel som to, že to získam. No, dobre. Poďme na katastrofizovanie. Čiže myslíš takéto, že ten najhorší možný scenár, ktorý sa môže stať a teda, že teda to vysporiadanie sa s týmto celým, no tam si viem predstaviť, akože, že dokonca sú také prístupy, ktoré akoby starajú alebo prinášajú tento moment do toho, možno aj toho terapeutického priestoru, že niekedy to môže mať že taký ten pozitívny aspekt v tom, že ak si uvedomím, že dobre, že čo najhoršie v tejto situácii by sa mohlo stať a to zase už je to zúžené, hej, ak vidíme katastrofizovať tú Keď to je akýby zámerný prístup, tak to môže byť užitočné. Keď to je automatická reakcia, že Ježišmaria, prosím vás, nechoďte autom, lebo sneží, preto viem, že babka alebo aj mama niekedy pomriete. No, začalo snežiť, nechoďte, dostanete švík, prekotíte sa, zabijete sa, nechoďte radšej. Tak, keď to niekto takto hlboko prežíva, tak to je to akéby neužitočné katastrofizovanie. A to, čo si povedal vlastne ty, je akéby zámerný prístup, ktorý nám môže pomôcť odhaliť prípadné realistické, veľmi negatívne, ale realistické scenáre a pripraviť sa na ne. Okay. Hej, toto myslím, že sa robí aj vo firmách, že v dobrých firmách na nejakých typoch porád, keď sa chystá nejaká stratégia, že toto sa asi robí vedome zámerne. Ten rozdiel medzi tým katastrofistom úprimným a tým, ktorí to používajú ako techniku, je naozaj v tom prežívaní. Že to prežívanie toho katastrofistu je úzkostné. Jasné, a ten rozdiel je presne v tom, čo si povedal, že to je, že u toho katastrofistu je to automatické, že to je proste ten automatický mechanizmus, že to nie je výber, že ja si vyberám, že že čo najhoršie by sa mohlo stať, OK, toto a toto, keby sa to stalo, ale z týdeň nejaká príprava, ale je to o tom, že to je jediné, čo vidím a to určite nastane, no tak to je samozrejme negatívne prežívané pre toho samotného človeka a pravdepodobne aj pre toho jeho okolie, pretože to nie je úplne príjemné, keď sa človek dozvie, že ak teda teraz sa vydá na cestu a tam ten snež, tak určite to dopadne zle a proste všetci pomrú a tak ďalej, tak to tiež akoby v tej vzťahovej rovine neprináša zrovna akože... Vlastne stále takémuto katastrofistovi úzkostnému musíš, ale vlastne máš nutkanie mu oponovať a vlastne to aj tak nepomáha. Ale že mami, však neboj sa, však ja viem šoférovať a to nejako nepomáha. Mňa ešte napadlo, že vlastne je taký
Ja si to pamätám kvôli tomu, že to je strašne akýby pekná dvojica slov, taká technika, že slippery slope. Hej? A že slippery slope je vlastne šmiklavá plošina. Hej? A že vlastne tí katastrofisti, to je vlastne nejaká chyba v myslení, alebo jak sa tomu hovorí, kognitívny bias. Hej? Že slippery slope je, že si predstavujem, že idem robiť nejakú prednášku. A trošku mám z toho nervy, lebo tam budú ľudia, na ktorých mi záleží, aby teda akože som ich ohúril. A teraz si začnem iba trošičku predstavovať, že ale dokiaľ to sa ja musím poriadne pripraviť, lebo keď sa nepripravím poriadne, tak tam poviem nejakú blbosť. A keď tam poviem nejakú blbosť, tak si budú o mne mysleť, že som buď neschopný, alebo neodborník a tak potom si ma ako na budúce už nenajmú. No, že si ma nenajmú. Oni vlastne všetkým ostatným povedia, že Aleša, nepozývajte robiť prednášky, lebo to je nuda, on je trapný. A vlastne, keď ma už vlastne nikto nebude pozývať, tak ja prídem o všetok biznis. A ja skončím na ulici bez práce. Hej? A že to je vlastne keby jedna z tých foriem katastrofizovania, že vlastne my začneme na začiatku nejakú neistotu, nejakú úzkosť a to spustí sled udalostí, keď sa to stále zhoršuje a zhoršuje. Úzkosť sa zväčšuje a zväčšuje a títo chudáci katastrofisti vlastne potom oni skončia podľa mňa v tom nihilizme, že vlastne, že veci budú tak hrozné, že radšej nič nerobiť. Mi to pripomenulo knižku od Paula Václavíka. Áno. Taká Úvod do nešťastí. Úvod do nešťastí. A tam sú krásne popísané všetky tieto scenáre toho celého. A je to vlastne naozaj to, že ako nejaký náš kognitívny mechanizmus akože dokáže z nejakej drobnosti tým mechanizmom snehovej gule proste nabaliť obrovskú gulu až lavínu, ktorá teda zase akože všetkých zmetie alebo tá minimálne mňa zmetie z povrchu zemského a zároveň teda odignorujem všetky ostatné veci, ktoré sú a ktoré mám nejakým spôsobom vo svojich rukách. Že to vlastne nemusí viesť akože nihilizmu ako takému, to katastrofizovanie, ale môže to vlastne viesť k paralýze. Paralýze to môže viesť. No dobre, a má to nejaké užitočné aspekty, že má zmysel, ja viem, že sme už hovorili o tom, že my si zámerne nahodím, že takéto katastrofizovanie, ale môže tá predstava toho, že keď si začnem predstavovať katastrofický scenár, viesť k niečomu dobrému, užitočnému? No, ja si myslím, že môže to viesť k niečomu dobrému, teda za predpokladu, že to sa to dotýka nejakej signifikantnej skupiny ľudí. A teraz samozrejme, toto bude taký tenký ľad, kde sa budem pohybovať, ale že keď napríklad hovoríme o globálnom oteplovaní, že to je nejaká forma katastrofizmu, ale zároveň, že máme nejaké dáta, vieme, že veci sa nejakým spôsobom hýbu, to znamená, že možno to nie je taký úplne nerealistický katastrofizmus a teda vedie to k tomu, že začali sme ako ľudstvo uvažovať nad tým, že asi by sme mali znižiť emisie uhlíkových plynov, teda tých skleníkových plynov a podobne. Či to má efekt, je otázka. Tí, čo viacej katastroficky v tomto smere rozmýšľajú, asi aj aktívnejšie konajú. Či už v rámci svojho osobného života, od toho, že triedia odpad, až po to, že chodia kresliť plagáty proti benzínovým autám. Hej. OK. Hej, no to mi sa tam sedelo, lebo mňa nás napadlo na rozdiel od toho katastrofického scenára klimatickej zmeny, že začne niekto byť aktivista. Mňa napadlo asi, že keď si predstavujem katastrofický scenár, kam môže viesť súčasná politická situácia, tak mňa to napríklad mobilizuje tá predstava toho, že kam by to mohlo dospieť, mňa to mobilizuje aspoň k tomu, že ísť na protest alebo
mať nejaký politický názor a potom v prípade vo voľbách voliť práve kvôli tomu, že ma vlastne tento katastrofizovanie mobilizuje k tomu, aby som sa ubránil tomu negatívnemu scenáru. Hej, to predtým, ak sa začali rozprávať, nenapadlo. Hej, a dokonca to vlastne môže viesť, niekde čítal, že práve keď nejaké skupiny ľudí takto katastroficky rozmýšľajú a sa mobilizujú, tak to dokonca môže vyvolať revolúciu, aj spoločenskú, či už v nejakej téme, alebo v spoločnosti ako takej. OK. No poďme ďalej. A toto je moje obľúbené, konšpiračné myslenie. Konšpiračné myslenie som vybral ako spôsob negativistického rozmýšľania, pretože vlastne, keď niekto má tendenciu, pretože dôležitá vec, že ku konšpiračnému mysleniu máme tendenciu všetci. Ale niektorí majú akýby oveľa silnejšiu túto tendenciu, lebo súvisí s mierou úzkostnosti, súvisí s mierou bezmocnosti danej životnej situácii a súvisí s negatívnym prežívaním toho, čo sa deje v živote toho človeka v okolí. A tá predstava, to konšpiračné myslenie je vlastne presvedčenie o tom, že niekto mocný alebo nejaká skupina ľudí to tu všetko riadi s cieľom mne ubližovať a mne škodiť. A to je vlastne dosť blízke tomu cynizmu. Tomu cynickému rozmýšľaniu, že všetci sú svine. V tomto ale konšpiračnom myslení tie svine, tí ľudia, ktorým neverím, ako ten cynik, tak v tomto prípade tých ľudí pokladám za mocných a sa ich bojím. Cynik opovrhuje tými druhými. Tento má konšpiračné myslenie, môže aj opovrhovať tými druhými. Môžem pokladať, môže to konšpiračné myslenie byť, že za všetkým je nejaká skupina ľudí, ktorými opovrhujem, ale oni sú mocní stále. Hej? Že tak neviem menovať rôzne skupiny, ktoré ľudia veria. Takže to je akýby hrozný spôsob rozmýšľania o svete, lebo kradne ten locus of control. Hej, že tento spôsob rozmýšľania mi bere môj pocit, že viem ovplyvňovať dianie vo svete a odovzdávam ho, ukradli mi ho. Skôr ten pocit, že ukradli mi ho tí druhí, ktorí ovládajú ten svet, aby sebe nahrabali a mne ukradli. To je strašné, to je plná strašná forma rozmýšľania. Je to. A zároveň, že teda v nejakom, teda inak to v tom kognitívnom rozmere je teda takéto, že keď teda takto uvažujem, tak mám akoby ten náhľad a si hovorím, že aha, že ja viem, ja rozumiem, takto to funguje. Čiže tam prichádza asi akosi nejaká miera akoby úľavy cez to pochopenie. A zároveň myslím si, že v tom emočnom to prináša ako keby aj takéto, neviem, ako by som to povedal, či ospravedlnenie, alebo také zmieranie sa s tým pocitom nejakej vnútornej možno bezmocnosti, lebo je to, že no, s tým sa vlastne nedá nič robiť, ale to vlastne nie je moja chyba, lebo keby nebolo tých mocných, no tak ja by som nebol takýto zbezmocnený. Aha, že to prináša na rozdiel toho sebazhadzovačného a sebaznevažujúceho myslenia, to konšpiračné myslenie má okrem týchto pozitív aj to pozitívu, že to ma zbavuje tej zodpovednosti za to, aký mám hrozný život. Toto. Hej. A to vlastne prináša úľavu. Hej, že toto je aký to pozitívum toho konšpiračného myslenia. A keď to niekto použije, ne v tom úplne, niekedy je úplne ponorený v tej králičej nore, ale keď to povie tak, že čo ja s tým môžem, však všetko to tu riadia korporácie, preto mi tá moja živnosť skrachovala, tak mu to môže priniesť akýby konštruktívny spôsob, ako vyrovnať sa s tým, že mu to podnikanie nevyšlo.
OK. Ale zase, že zase v tom negatívnom je to do nejakej miery strata kontaktu s realitou, čiže akože z dlhodobého hľadiska to pravdepodobne nevie fungovať a tí ľudia sa asi nemajú, že dobre, síce majú ako keby ten pocit tej moci nad tým porozumením toho, ale to neznamená, že sa netrápia, len ako keby, že rozumejú to, kto môže za ich utrpenie, ale utrpenie asi sa nestráca. Časť tej úľavy je, že ja chápem, jak to funguje. Všetci máme tú potrebu chápať, ako veci fungujú a to nám prináša úľavu. Tu nám prináša úľavu to, že ja som to pochopil, ja som odhalil ten Matrix, ale vlastne z hľadiska duševného zdravia to prináša oveľa viacej škody. Ja som niekde čítal aj tú štúdiu, zase tam je ten negatívny cyklus, že ľudia, ktorí sa cítia zle a že zlyhávajú, majú väčšiu tendenciu veriť konšpiráciám a dezinformáciám a tým, že veria tým konšpiráciám a dezinformáciám, to zase zosilňuje to ich negatívne prežívanie a zhoršuje to ich duševné zdravie. Čo je chvíli veľmi nepríjemný zase negatívny cyklus, že tí ľudia sa z toho nevedia dostať, lebo sa tak stále viac a viac zahrabávajú. A stále viac a viac sa presviečajú v tom celom, čiže že tam je ako keby jedna časť je taká tá úľava z toho pochopenia a na druhej strane ale naozaj je takéto tá úzkosť tej bezmoci. Tej bezmoci, hoci jej rozumiem, ale nezbavujem ma to tej mojej bezmoci, len mám vysvetlenú, ale stále sa trápim. Hej. No vyzerá, že ten negativizmus nemá konca. Dobre, ideme ďalej. Mám také dva druhy sebaobviňovania. Lebo je, keby tu nám sa blížime k takým realistickejším, negatívnym, ale realistickejším pohľadom na seba a na svet. A sú také dva druhy sebaobviňovania. Jedno sebaobviňovanie je viac v tom negativisticko-zúfalom spektre a druhé sebaobviňovanie je viac v tom negativistickom, ale realistickom spektre. Vysvetlím, že je také sebaobviňovanie, je podobné, aký by to sebazhadzovanie. To je vlastne takéto tzv. Sebaobviňovanie charakterové, že ja som nezodpovedný, ja som svíňa, som ja podrazák, ja som všetkému na vine. A že toto je ten nekonštruktívny typ ako to sebazhadzovania. Že to je vlastne je to spojené s rôznymi formami toho ultimatívneho sebahodnotenia v rôznych charakterových čert. A že toto je nekonštruktívne v princípe, ale je vlastne takéto sebaobviňovanie behaviorálne, sa mu tak hovorí, ktoré je vlastne v princípe pozitívne. Kde si ten človek povie, OK, urobil som toto a ja som tomu na vine. A tu vidíme, že to kritérium pre vzatie zodpovednosti alebo zbavovanie sa zodpovednosti funguje celkom zaujímavo, lebo v tom charakterovom, že ja som všetkému na vine, tak je prebratie zodpovednosti, ale aj za všetko ostatné, čo som neurobil. Ale to sebaobviňovanie behaviorálne, čiže obviňujem seba z nejakého konkrétneho správania, keďže to zužuje na tú presnú udalosť, tak je vlastne relatívne konštruktívne, lebo preberám zodpovednosť za niečo, čo som reálne spravil a čelím tomu. Vieš povedať ty ako psychológ, že aké to má naozajstné výhody, vedieť vlastne si povedať, že hej, že toto som ja spravil, ja som tam na vine? No, je to vlastne pripustenie si negatívnej spätnej väzby, či už teda akoby z toho vonkajšku, že teda niekto mi teda povie, dá tú spätnú väzbu, počúva, že toto takto, toto potom takto, alebo že ja to vidím a že negatívna spätná väzba napriek tomu, že tam má ten názov, že negatívna, je úplne že nevyhnutná v tom, aby sme my mohli veci nejakým spôsobom meniť a ovplyvňovať. Pretože
ako keby naozaj aj evolúcia funguje systémom, povedzme to tak, negatívnej spätnej väzby v tom zmysle, že pokusom a omylom, že väčšinou sa urobí nejaký pokus, a dobre, toto môže byť zámerné správanie, to je jedno, ale že sa niečo, akoby, že niečo nedopadlo tak, ako sme chceli, alebo tak, že no tak to je negatívna spätná väzba, nemám kam tu, akože, že dobre to dopadlo, mám tam to, že nedopadlo to dobre, no ale keď si to pripustím, a keď to nedá niečo prestojí, ja neviem čo, kde to je, tak sa z toho môžem veľa naučiť. Že v podstate, že takto sa akože učí dieťa chodiť, učí sa cez padanie, hej, tým, že padne, dostane ten organizmus negatívnu spätnú väzbu, že toto nebolo dobre položené. Dieťa padne, tak sa učí padať, no. No chodiť. Učí sa, zároveň sa učí padať, hej, áno. Ale že to je naozaj, že to je, že veľmi adaptívny spôsob, ale tam je naozaj veľmi dôležité to, že musím vedieť, že veľmi presne, že čoho sa to týka, a preto aj keď že dávame že negatívnu spätnú väzbu niekomu, alebo aj sami sebe, tak je dôležité, aby to bolo že veľmi jasné a veľmi prepojené s tou mojou akciou a s tou mojou kompetenciou, ktorú som tam mal. Hej, že keď vlastne formulujem ten feedback na seba v zmysle, že keď som telefonoval s týmto človekom a povedal som mu tú formuláciu takto, tak vidím, že sa ho to dotklo, lebo som to povedal neúctivo alebo niečo. Že keď som povedal, že si blbec alebo si neschopný, a miesto toho, aby som povedal, že počúvaj, mrzí ma, že sa stalo toto a ty si sa na tom podielal takto. A to ma mrzí, že si to do toho takto vstúpil. Hovorí zase stále všeobecne, ale rozmýšľam nad niečím konkrétnym, vlastne hovorím na seba obviňovanie, ne, že niekomu. Takže hľadám nejaký príklad, že môžem sa konkrétne sebou obviňovať, že keď som mojej žene povedal si ako tvoja matka, takže si uvedomujem, že toto, keď som takto povedal, to ju zraňovalo aj predtým, aj teraz. Vlastne by bolo oveľa lepšie, feedback na seba, kebyže popíšem konkrétne, ktorú vec moja žena nejako spravila. A to sa mi nepáči, alebo to je nefunkčné. Tak to môže aj ona lepšie rozumieť. A sebe musím dať tú spätnú väzbu, daj si pozor na to, aby si nehovoril svojej žene, že si ako tvoja matka. Tak, lebo to je pomerne dosť vágné a veľmi všeobecné, hoci ty povedzme za tým máš niečo konkrétne a ona za tým má tiež niečo konkrétne, ale pravdepodobne niečo úplne iné ako ty. A zároveň, že... Alebo aj na nás za tým niečo konkrétne, len to uráža. Presne. A zároveň, že ten rozdiel, ktorý si povedal to prvé a to druhé, je, že v prvom si hovoril, že ty si, a v tom druhom si hovoril, že ja to vnímam tak, že keď sa deje toto a toto, tak ja sa s tým takto a takto mám a toto by som potreboval alebo ocenil, keby to mohlo byť inak. Čiže tam to vyjadrenie a tá tvoja negatívna spätná väzba pre seba, to sebaobvinenie bolo v tom, že no toto asi nebol dobrý spôsob a toto by mohol byť lepší spôsob. A že to je, že ak sa to na budúce podarí, tak to môže byť konštruktívny krok. Ešte rozmýšľam nad iným príkladom, lebo toto bol príklad, kde ja behaviorálne sa kritizujem v situácii, keď som kritizoval. Lež ten metúce pre poslucháča. Konštruktívna sebakritika je napríklad, že idem von na prechádzku. Opakovane sa oblečiem príliš teplo a potím sa jak sprostý, lebo si myslím, že je zima, vidím, že je -2, ale je vonku slnko. A urobil som to včera a predvčerom a vrátil som sa domov spotený. Takže vlastne si môžem povedať, že počúvaj, neblbni, keď ideš von a budeš sa tam hýbať a je slnko, obleč sa menej, lebo keď sa oblečeš si 4 vrstvy, potom sa veľmi potíš a musíš sa stále rozopínať. Toto je akým konštruktívne behaviorálne. Ono by sa to asi nemalo dať, že sebaobviňovanie, ale normálne, že sebakritika.
To prvé je to sebaobviňovanie a druhé je sebakritika. Hej, asi by to bolo presnejšie, lebo tam je naozaj, že preberám tú vinu a tuto je vlastne to, že... Preberám zodpovednosť. Možno prvé je to charakterové, je hážem na seba vinu a to druhé behaviorálne je preberám zodpovednosť za nejaké správanie, za nejaké rozhodnutie. A je to rozhodnutie, ktoré akože viedlo k nejakému, povedzme to, že môjmu negatívnemu prežívaniu, lebo som sa spočil a že teda na budúci môžem robiť to, že áno, síce je -2, ale svieti slnko a zároveň viem, že nebudem sedieť na lavičke, ale budem sa prechádzať. To znamená, že konštruktívne vyhodnotím, že dám o 1 alebo 2 vrstvy menej, alebo keď chce byť veľmi safe, no tak si zoberiem niečo ešte do ruksaku, keď bolo chladno, tak sa prioblečiem alebo čosi podobné. A že je to vlastne kolekcia, ktorá je, ale že veľmi jasne pomenovaná a je potrebujem veľmi jasne vedieť, že v čom je moja tá kompetencia, ktorú tam mám, lebo ak by som nevedel, to by v tom prípade nefungovalo, aby som prišiel, že ja tomu nerozumiem. Prečo nie je stále tak strašne teplo? Tak tedy by som povedal vedel. Hej, ale aj nerátame s tým, že niekto je taký úplne sprostý. Mňa ešte napadá k tomu taká dôležitá vec, že dokonca nepríde ako keby najpozitívnejšia na tej schopnosti sa seba skritizovať konštruktívne. A to je akýby taká integrita, taká dôležitá charakterová akýby čestnosť k sebe, aj prípadne aj voči ostatným, že som ochotný sa meniť a uznať, že robím chyby a som ochotný sa zlepšovať a učiť. Pretože tí ľudia, ktorí toto nemajú, tak s takými sa nedá. Hej, lebo ten opak vlastne sebakritiky je ochota akceptovať že seba kritiku, ale aj vonkajšiu kritiku. A takí ľudia keby sú uzavretí a nedá sa s nimi možno žiť sa s nimi dá, ale sa s nimi spolupracovať, ale keď žiješ, tak si potrebuješ spolupracovať. No, akože tej extrémnej formy by to bol ten cynizmus, ktorý je teda že len kritický voči ostatným a úplne nekritický voči sebe a ani nedovoliaci kritiku voči sebe. Takže tam a tá negatívna spätná väzba, áno, je nevyhnutná, lebo akýkoľvek organizmus bez nej by zanikol z nejakého pohľadu, pretože keď nebudem cítiť, že niečo horúce, no tak pravdepodobne sa spálím. Hej, to je taký, čo človek sa spálil, si dá pozor, ale nepovie si možno seba kriticky, že urobil som prosto, že znova som urobil tú istú chybu. Ale dobre, myslím, že toto máme akoby jasné, lebo sa blížime k niečomu, čo je relatívne akoby blízko takému realizmu. A vidíte, že tých negatívnych rôznych foriem je veľmi veľa a je. A v tejto epizóde sme mali aj ten úvod tomu celému. Takže tu nás urobíme pauzu, ukončíme túto epizódu s úvodom a o rôznych veľmi negatívnych formách premýšľania, cítenia a správania. A v ďalšej epizóde budeme pokračovať s niektorými miernejšími formami negativity a budeme sa posúvať smerom k pozitivizmu. Užívajte. Čaute.